Seznamte se s příběhy lidí, kteří tvoří, navrhují a vyrábí lokální produkty. Ale i s tím, jak Design Market vzniká a kdo za ním stojí. Vítejte v Design podcastu. Dneska se tu setkáváme s Ivanou Havrilovou, která stojí za značkou Love Gems by Ivana, nikoliv Love Games. Vítejte. Ďakujem a ďakujem za to, že tu môžem byť. A jsem tady já, Terezie. A já, Anička. Tak Ivano, představila byste nám vaši značku, co vyrábíte pod značkou Love Gems by Ivana? Tak Love Gems vlastne vznikla tým, aby to malo dvojaký význam. Gems ako kamene a ako kamene lásky, alebo ako poklady lásky. A od malička som tvorila a úplne na začiatku som začala šperky tvoriť, ešte keď som žila v New Yorku, asi v nejakom 2010. A tvorila som práve z tých hodvábnych nití. Ale vždycky som používala Goldfield, korálky, komponenty nejaké, tie zapínania a tak. A v podstate predávala som v New Yorku takto nie pravidelne, ale raz za čas na 34. ulici. Mala som taký iba svoj stolík a predávala som tam tie náramky. A potom som sa vlastne v 2014, alebo to je vlastne úplne jedno, rozhodla, že sa odsťahujem na Havaj z New Yorku. A vlastne ja som v Amerike pracovala ako kosmetička. Pracovala som vždycky ako v nejakých kosmetických salónoch. A keď som sa prisťahovala na Havaj, tak som si vlastne myslela, že tam budem žiť 3 mesiace, dám si prestávku od mesta a vrátim sa späť, pretože New York bol vždycky ako môj sen, žiť v New Yorku. No a vlastne zamestnala som sa v spa, ktoré sa volalo Olavín spa. A začala som tam pracovať teda ako concierge, ako recepčná. A po 3 mesiacoch som sa stala manažérka a to asi aj viedlo k tomu, že som tam teda zostala. A teda hovorí sa, že na Havaj sa nikdy nemá letieť s jednosmerným lístkom, pretože už sa nevrátite späť. No a to sa tak aj stalo. Ja som tam letela s jednosmerným lístkom a trvalo mi niekoľko rokov, pokiaľ som sa mať odišla. No ale point je v tom, že vlastne, jak som začala pracovať v tom Olavín spa, tak Olavín, alebo teda sa volá Olivín, my sme to trošku premenovali na Olavín, aby to nebolo to spa, teda ne my, tá pani, ktorá založila to spa, tak je vlastne zelený kamienok, ktorý vzniká v magme a keď láva vybuchne, tak on je v tých lávových kameňoch. A sú 4 miesta na svete, kde prebieha nejaká tepelná reakcia a ten olivín, ten kameň sa dostáva vonku z tých lávových kameňoch a proste ich nájdete, tak to iba proste tie kamienky. A jedno z tých miest je práve Havaj. Takže na Havaji olivín je posvätný kameň. Oni veria, teda k tomu sa asi dostaneme neskôr. A takže vlastne som začala pracovať v tom Olivín spa a my sme tam všetko mali z tých olivínov, my sme to dávali do olejov, aby sa infuzovala tá energia, s ktorými sme masírovali a všetko tam bolo, všade boli olivíny na stenách, všade. A tak ja som vlastne sa rozhodla, že budem vyrábať tie šperky, pretože stále som šperky ako tak nejak vyrábala a že to tam budeme nosiť. Proste tí, ktorí tam pracujú. No a ono sa to je ako chytlo, tí ľudia sa začali pýtať, klienti, ktorí tam chodili proste na tie šperky, tak ja som to tam začala predávať, ale ešte som nemala žiadnu značku, proste iba tak som tam to predávala. A tým to vlastne ako začalo, potom vlastne keď som sa rozhodla, že sa vrátim po asi 23 rokoch žitia v zahraničí späť, ja tomu hovorím do Československa, hoci veľa ľudí mi teda hovorí, že už dávno nie sme Československo, ale pre mňa to vždycky je, jelikož som Slovenka, žijem v Čechách a vedela som, že na Slovensko teda nechcem ísť, že sa presťahujem do Prahy, pretože Praha je kosmopolitné mesto a keby som si niekedy hľadala prácu, tak by to muselo byť v angličtine. Takže som sa rozhodla prísť sem a nápad mojej sestry bolo, aby som skúsila predávať tie šperky. Som si tak vlastne povedala, ako čo asi tak budem robiť. No a ono sa to chytlo a predávam doteraz. Takže vlastne keď som sa teda rozhodla, že teda už sem prídem, sa teda presťahujem a že teda skúsim predávať tie šperky, tak vlastne začala tá celá akcia, ako sa bude značka volať, logo a tak. A ja som teda človek, ktorý verí, že ako nehľadá, ale čakám, že niečo si nájde mňa. Takže vlastne sme tak som vlastne tak teda jak s tým logom, ja predsa nesom schopná nakresliť logo, alebo vymyslieť logo. A do toho som vlastne stretla práve ako holku, ktorá sa presťahovala tiež z New Yorku
na Havaj a ona kreslila mandely. A tak sme tak proste spolu nejak ona vlastne, som ju tam stretla, tak sme tak proste spolu strávili čas a ona mi vlastne na základe mojej vízie, ktorú ja som vlastne mala, nakreslila to logo, ktoré mám doteraz. Ktoré vlastne ako najprv bolo farebné, pak som to teda zmenila na nefarebné a teraz teda rozmýšľam, z čoho sa pridržiavať, pretože na Facebooku mám farebné, na Instagrame mám iba v zlatej farbe. Takže tak to vzniklo. No a potom vlastne, pretože všetky šperky, ktoré som vyrábala, boli z olivínu. A ja som vlastne i chcela, aby sa proste tá značka volalo niečo s tým olivínom. Ale potom som sa teda rozhodla pre tie Love Gems, jelikož to teda olivín je kameň lásky a gems má dvojitý význam, buď teda kameň, minerál, drahokam, alebo poklad. Takže sú to buď poklady lásky, alebo kamene lásky. Každý si to môže vysvetliť po svojom. V jakém roce vlastně teda jste začala ty šperky dělat? Ja som sa prisťahovala do Prahy v februári, únor 2019. A začala som predávať. Môj prvý market bol niekedy na jare, myslím, že v dubnu. A predávala som na nejakých marketoch a tam som sa dozvedela o design markete. A raz som išla na električkou a tak som pozerala a tí ľudia, to bolo ráno a vlastne pri Národnom divadle sa začal staviať design market. A tak som na to koukala, tak som z tej električky pozerala a si myslím, možno jednou taky. I pro mne. Ale vtedy som sa ako necítila, že vlastne moja značka je dosť dobrá pre design market, že teda moje produkty nie sú dosť dobré pre design market a že vlastne, ale potom som sa tam teda po obede šla ako pozrieť samozrejme a začala som sa tam ako rozprávať trochu ako s tými dizajnérmi. A tak som si povedala, no tak ja sa prihlásim. Ale teda prihlásila som sa až na Vianoce. A vy ste ma hnedka vzali na prvý market, ktorý som sa prihlásila. A, takže to bolo super. Hoci teda ja som, keď som vlastne prišla sem do Česka z Goldfield, tak to nikto nepoznal. A ja som vlastne viac menej predávala pre turistov, pretože tí Česi na to pozerali a neverili tomu. Pretože každý pozná to pozlátené. A že proste to pozlátené sa ošúpe veľmi rýchlo a nikto mi neveril, že to, čo ja predávam, ako fakt vydrží dlhšie, než niečo, čo je iba pozlátené. Vysvětlete nám víc tu techniku, tu Goldfield. Goldfield je v podstate technika, kde je nejaký základný materiál, teda prevažne klenotnícka mosac a vlastne niekedy sa robí aj striebro, ale to, čo používam ja, je mosac. A na tú mosac sa za vysokého tepla a tlaku nanesie niekoľko vrstiev 14-karatového zlata. Takže rozdiel je vlastne v tom, že keď sa niečo pozlacuje, tak sa urobí zlatá lázeň a do toho sa namočí ten výrobok. A tam sa galvanicky niečo prilepí na ten, proste na ten základný kov. Čo je ako vo veľa prípadov striebro, to je tá lepšia varianta, pretože pak vám zostane striebro, až sa to zotrie. Keď je tam proste niečo iba obyčajné, tak je to v podstate už nevyzerá pekne, no. Takže vlastne tam je ten rozdiel, že tá vrstva zlata je vlastne plát zlata, ktorý je na to nalepený za toho tlaku a tepla. Takže to vydrží. Ja vlastne tie šperky vyrábam z drôtov. Kupujem drôty v rôznej, ja to nepozlacujem. Ja to kupujem už pozlatené a je to vo forme drôtu. Rôzne hrubky, rôzne tvrdosti. A prevažne ako veľmi mäkké, aby sa to dalo ohýbať. Takže ja vlastne z toho drôtu vytvorím trebárs náušnicu, pak ju vyklepem a používam rôzne druhy ako klieštikov, to každý šperkár pozná a tá zlato tam vždycky zostane. Že vlastne to vydrží i ten nátlak tých klieštikov, to zlato je tam tak prilepené, tá vrstva zlata, že tam zostane. Takže v tom je ten rozdiel medzi tým Goldfield, teda jak v češtine, oni to teda sa to prekladá v češtine ako plnené zlato a medzi tým pozláteným je proste tá technika a tá vrstva zlata, že tá vrstva zlata je o mnoho hrubšia, než niečo, čo je iba klasicky pozlátené. A kde získáváte kameny? Kameny získavam teda tady v Prahe na tých, jak sa robí ten geosviet, a sviet minerálu. Niekedy som teda objednávala online, hodne som kupovala z Arizony, pretože žila som dlhé roky v Amerike a ako vždycky sa tam vraciam a hodne aj
tam vlastne začal ten Goldfield, sama to vlastne dovážam, stále môj Goldfield je z Ameriky. Goldfield sa teda vyrába prevažne v Amerike, samozrejme, že sa vyrába aj v Číne, dá sa kúpiť z Izraelu, dá sa kúpiť vo Francii, ale ja teda používam iba z Ameriky. To poznám, tomu verím, s tým teda robím už dlhé roky. Takže vlastne i tie kamene som zo začiatku vlastne vozila stamadiaľ, pretože do Ameriky cestujem často. Ale teraz už niekoľko rokov teda prevažne kupujem na tých burzách tady proste v hotelu Olympic alebo na výstavišti, keď sa robí. A jaký máte vy vztah ke kamenům? Jaký máte nejradši? Teda olivín je samozrejme moja srdcovka. Ja teda verím v kamene, preto robím s kameňou. Myslím si, že samozrejme i kryštály, teda myslím ako Swarovski krystál alebo proste nejaké iné precióza sú krásne, ale kameň je prírodný kameň a je to kameň. Nejdem úplne do ezoteriky, akože by som sa tým kameňom venovala úplne, teda okrem toho, že o olivínu viem úplne všetko, tak o ostatných kameňoch, verím tomu, že ne človek si vyberá kameň, ale kameň si vyberá človeka. A keď mňa niekto osloví, aby som mu vyrobila šperk a aby som mu tam dala kameň, ktorý mu pomôže na momentálnej ceste životom, v ktorej ide, tak ja sa necítim, že ja som ten správny človek, ktorý má tady to urobiť. Myslím si, že ja napríklad nakupujem kameni podľa barieb, podľa farieb. Proste keď sa mi tá farba páči, potom si o tom kameňu každý kameň má strašne veľa dobrých vlastností a ten kameň vám dá to, čo potrebujete. Ne to, čo chcete. Ja verím tomu, že to, čo potrebujete, ne to, čo chcete. Universe vám dá to, čo potrebujete, ne to, čo chcete. Takže s kameňou robím, pretože je to príjemný materiál, je to krásny, je to z prírody, ale necítim sa dosť povolaná na to, aby ja som vám doporučila kameň. Aby som ja klientom doporučovala kameň. Úplne to nemám ráda. Jak jste se ze Slovenska dostala k práci v New Yorku? Ja teda musím povedať, že už od malička, my sme 3 sestry. A mali sme 2 pokojíčky a stále sme proste spali v jednej miestnosti a ja som vždycky vravela, že vy budete žiť tu a ja budem žiť v Amerike a ja budem tá bohatá tetička z Ameriky. To sa stalo až na to, že nebohatá, ale tetička z Ameriky áno. A proste vždycky tak bolo nejakým mojím snom žiť na Brooklyne. Ale ja som teda starší ročník a ozonto zo začiatku nebolo to cestovanie tak jednoduché. A vlastne keď sa otvorili hranice, tak najjednoduchšie bolo proste vycestovať do Anglicka. Vtedy sa rozbehlo au pair business a ja som vlastne odcestovala hneďka po maturite ako au pair do Anglicka. Tam som vydržala skoro 5 rokov, ale proste tá Amerika stále to bolo v mojom tom, že proste chcem ísť do Ameriky. Tak som sa vlastne asi po 4 rokoch žitia v Anglicku rozhodla, že teda skúsim tú Ameriku. A nakoniec som sa tam teda dostala. Dostala som sa do New Yorku. Nikdy som nežila na Brooklyne, ale momentálne mám vodický preukaz s adresou Brooklyn. Žila som teda na Ridgewoode, čo je na hranici s Brooklynom a vlastne keď som sa prisťahovala do Ameriky, tak som si povedala, že ja som vždycky chcela byť kosmetička. Takže vlastne v New Yorku som sa rekvalifikovala na kosmetičku, pracovala som v salóne na Brooklyne, ktorý sa zameriaval hodne na laserové treatments a viac, bolo to takové malinkaté spa, ale robili sme hodne takové medikálne treatments. A tam som pracovala 6 rokov. Ale ja som sa asi 3-krát alebo 4-krát presťahovala niekam, kde som proste iba takto si povedala, že sa presťahujem. A úplne do neznámej krajiny, nehovorím, že do neznámej krajiny, ale niekde, kde som nikoho nepoznala. A vlastne, keď som sa presťahovala na Havaj, tak som si povedala, že už to v živote neurobím. A potom som na to zabudla. A zrazu som sa presťahovala do Prahy. Vy jste takový krásný příklad toho, že když někdo něco chce a jde si za tím, tak se mu to podaří. Je to pravda. A jaký rozdíl je mezi americkými a českými zákazníky? Jestli to jde říct. Ja by som asi povedala, že je tam rozdiel. Českí zákazníci si to asi viac vážia, pretože pre amerických zákazníkov je to cenovo dostupnejšie a pre nich je to proste iba ďalší šperk. Samozrejme, keď som predávala na Havaji, tak to bolo iné, pretože tí ľudia si to nosili ako spomienku na ten Havaj, na tú dovolenku.
Takže myslím, že tady v Čechách tým pádom, že si to ľudia ako viac vážia, že ja sa teda úplne nepokladám za šperkárku, pretože ja si nemyslím, že vyrábam ako šperk pre mňa je niečo, čo človek vyrobí treba zo zlata a je zlatník a je to proste pre mňa niečo to. Ale zase si nemyslím, že vyrábam bižutériu. Takže asi tak, myslím si, že ako tí českí klienti si to viac vážia, teda tí české zákazníci si to viac vážia, je to pre nich. Nemôžem povedať, že pretože všetci vravia, že Američania sú hodne materiálni a hodne ako idú na tú spotrebu. Což si myslím, že není úplne až tak, ale tí Češi, alebo aspoň tí Češi, ktorí chodia na ten design market, si proste cenia tú ručnú výrobu. V tom je ten asi rozdiel. A řeknete nám tu story o olivíne? Veľmi ráda, olivín. Olivín je v podstate kameň, ktorý vznikne v magme. A keď láva vybuchne, tak on je v tých lavových kameňoch. A ako som už vravela, sú 4 miesta na svete, kde vzniká nejaká tepelná reakcia a tie olivíny sa dostanú vonku z tých lavových kameňov a nájdete ich proste takto hoci kde ako kamienky olivínov. A na Havaji, práve na Big Island, je zelená pláž, ktorá je proste úplne celá posiatá olivínmi. Ten piesok je zelený, ten piesok je z malinkatých olivínov. No a vlastne Havaj je sopečná krajina, ktorá vlastne každý ostrov je sopka, takže podľa havajskej mytológie je Madame Pele, ktorá je bohyňa vulkána a stvoriteľka havajských ostrovov, tak veria tomu, že ona je veľmi vášnivá žena. A keď je šťastná, podľa mytológie udržuje hodne milencov a keď ju neobšťastnia, tak ona ich zabije. A keď ju obšťastnia, tak vtedy je ona šťastná a chrlí lávu. Vtedy oni vravia, že je šťastná, že si upratuje dom a vtedy chrlí lávu. Pre Havajčanov, keď vlastne tá sopka je veľmi aktívna, tak oni to neberú ako zlú vec. Oni to berú ako dobrú vec, že Madame Pele je šťastná, preto chrlí tú lávu. No a vlastne, pretože je tam tá tepelná reakcia, kde tie olivíny sa dostávajú vonku z toho a takže hovoria, že vlastne padajú z neba, tie olivíny, tak oni tomu hovoria, že to sú jej slzy šťastia. Že vlastne je šťastná, preto chrlí lávu a toto sú jej slzy šťastia. Na Havaji takisto veria a všade, keď vlastne chodíte po tých plážach, tak je napísané, aby ste nebrala olivíny ani žiadne lávové kamene, pretože Madame Pele to nemá ráda a prinesie vám nešťastie, keď to odnesiete pred Havaju. Takže moje olivíny nesú havajské, moje olivíny sú z iných kútov sveta. Nikdy som si nedovolila z Havaje priniesť olivín. No a vlastne podľa havajskej mytológie Havajčania veria, že každá žena by mala mať olivín pri srdci. Pretože olivín je kameňom srdcovej čakry a je to kameň ženskej energie a prináša vám do života lásku, bohatstvo a šťastie. A že vlastne každá žena by to mala nosiť pri srdci. Tak vlastne možno ste si všimli, že na každej reťazke na konci je jeden olivín. A vlastne to som zvolila ako svoj podpis, pretože vlastne na začiatku som vyrábala všetko iba z olivínou, ale potom sa to postupne vytratilo, pretože som nechcela mať stánok iba celý zelený. Tak sa to postupne vytratilo, až som nakoniec zistila, že vlastne ako s olivínom vyrábam najmenej. Tak som vlastne to zvolila ako môj podpis, aby som sa vrátila späť vlastne k tej pointe, prečo som vlastne tie šperky začala vyrábať. To bol vlastne ten olivín. Takže vlastne to každá žena má, i keď nie každá o tom vie. Ale každá žena, ktorá si odo mňa kúpi šperk, teda náhrdelník, tak má ten olivín pri srdci. A co vltavíny? To je takovej tady náš český olivín. Je to takovej český olivín, ale vltavín je veľmi krehký kameň. On má v sebe vlastne tie vzduchové bublinky. A vlastne všetko, čo ja vyrábam, tak ja používam proste malinkaté kamienky, tie najčastejšie 3 mm. A tie sa vlastne z vltavínu poprvé ako nevyrábajú, pretože není možné proste ten vltavín vybrúsiť do takejto malej formy. Takže to je jeden z dôvodov a druhý z dôvodov je to, že ja vlastne, jak používam ten Goldfield, tak ja ten Goldfield nejak nepajkujem. Ja to vždycky iba nejak drátujem. Pretože ja som to teda v Amerike robila, v Amerike sa to robí bežne, že sa vlastne aj pajkuje, ale tam je veľké riziko, že za nejaký čas to miesto, ktoré je spajkované, tak pretože keď prepálite tú vrstvu zlata, tak začne zelenieť, alebo proste vyzerá nepekne a ono to není vidieť hneď, on to je treba vidieť po roku, po 2 na tom šperku. Takže ja som sa rozhodla to tu nerobiť.
Takže vlastne ja všetky kamienky, ktoré používam, sú už prevrtané, ja teda kamienky nevrtám a ten vltavín je ťažko prevrtať, ako keď sa rozprávam s tými geológmi na tých burzách, tak vlastne ako prevrtať vltavín je celkom komplikované, aby vám nepraskol. Takže k vltavínu som sa zatiaľ nedostala, no. Ale mám doma hodne vltavínom. Pretože okrem toho, že s kameňou vyrábam, tak nehovorím, že ich úplne zbieram, ale vždycky, keď idem na tú burzu, tak mi proste nedá, že vám niečo padne do oka, si to nekúpi. Takže doma máme výstavu kameňov obrovskú. Protože ono o vltavínech je tady taky, jsou tu taky nějaký pověsti a pověry. Tak že jsem se vlastně setkala s tím, že někteří šperkaři prostě z ní nedělají právě, nebo že je spoustu lidí, že je nechce, protože je nějaká pověra, že nevím, přináší neštěstí nebo něco takového, ale vlastně mi to hodně připomnělo ten příběh, proč se z Havaje nesmí odvážet olivíny, ale zase znám spoustu žen, který na to kašlou a vltavíny nosej a žádný neštěstí jim to nepřineslo. Ja si myslím, že ono to je asi tak, jak so všetkým, ako čo si pripustíme. Keď si povieme, že Ježiš, mne sa stali zlý veci, to je určite kvôli tomu, že mám ten vltavín. Jak jste i teď říkala, že děláte z malinkých kamínků, tak děláte i nějaký šperky na zakázku? Dělám hodně na zakázku a vlastně kvůli tomu nemám e-shop stále, protože poväčšinou to je tak, že mi niekto napíše, že niečo chce. Napríklad to, čo postnem na Instagrame a tá žena alebo ten mi napíše, že by ten náhrdelník chcela. A ja odpíšem, ako by ste chcela délku a to a nakoniec vlastne vyrobíme niečo úplne iné. A ono zase aj, ako vždycky, keď kúpim nejaké kamene, tak nie vždycky tie kamene sú rovnaké. A preto mi to príde takové, že keď ten človek ako nevidí, čo si kupuje, že preto ako pre mňa je market proste to, tá najlepšia forma predaja. Ten človek to príde, vidí. A ja som takisto človek, ktorý strašne nerád robí veľa rovnakých vecí. Takže vlastne, keď si človek ako trošku viac všimne, tak ono napríklad, ja nikdy nemám rovnaký počet kamienkov, nikdy nemám rovnaký, proste každý jeden je trošku iný, pretože urobím to proste, jak ma momentálne napadne. Takže áno, robím hodne na zakázku. V podstate ja nikdy, keď posielam, keď si niekto odo mňa niečo kúpi cez Instagram alebo cez Facebook, tak to není nikdy nič, čo mám doma vyrobené a tomu pošlem. Je to vždycky vyrobené práve pre toho človeka. A co nejaký šperky s väčšíma kamenama? Zatiaľ som sa k tomu nedostala, ale už niekoľko rokov rozmýšľam, pretože v podstate ja som taký samouk a nikdy som nebola v žiadnej zlatníckej škole a strašne by som chcela. A už niekoľko rokov o tom rozmýšľam, že ísť do nejakej zlatníckej školy tu v Prahe a myslím si, že už som k tomu hodne blízko. Takže v budúcnosti možno áno. A když jste se takhle vrátila z té Havaje po kolika letech jste říkala, že jste tam byla? Jako na Havaji som bola 4 roky v kuse a potom ešte 8 mesiacov. Nebyl to pro vás šok vrátit se zpátky? Jaký to bylo pro vás? Vieš čo, ono to, bol to pre mňa trochu šok, protože ja som sa vlastne vrátila po 23 rokoch žitia v zahraničí. A bol to pre mňa, alebo takový, ja som vlastne vždycky chodievala, jazdila som domu, keď som žila v Anglicku, v New Yorku, z Havaja iba jednou, protože je to fakt ako strašne ďaleko. Ale vždycky som prišla domů na týždeň, na 2, proste taká tá dovolenka. A potom už keď som tu žila, ako poprvé vybaviť si občiansky preukaz, vybaviť si živnosť. Ja som vôbec nerozumela tomu jazyku, ktorý tí ľudia rozprávajú, keď som išla na úrad. A to ja som bola strašne, v Amerike, taká proste tá independent žena, ktorá si všetko urobí sama, vybaví sama, urobí teda nikdy som nerobila dane. To bolo druhá vec. Ja som tu prišla, hovorím, že ja nechcem si robiť sama dane, ja sa to nechcem učiť, ja si chcem nájsť niekoho, kto mi to bude robiť. A všetci mi vraveli, to si každý robí sám. Ja hovorím, jak to sám? Preto musia byť ľudia, ktorí robia dane. Asi najväčší šok bolo pre mňa tie úrady. A musím povedať, že trošku som bola sklamaná, pretože samozrejme žila som v Amerike, kde je najlepší customer service, by som povedala. Že za tých 6 rokov, čo tu žijem, sa strašne zlepšil customer service tady v Amerike. Myslím si, teda tady v Čechách. Myslím si, že to už prevýšilo ten americký level. Že fakt, musím povedať, že sa to viditeľné. Odkedy som sa sem prisťahovala, doteraz nenormálny zostup.
Bo ste sa možná taky trošku i adaptovala. Nemyslím si. Viete čo, ja si žijem v takom svojom svete a ja vždycky vycestujem na Vianoce, vrátim sa niekedy na konci února a vždycky mi to príde, že ako keby som začínala od znova a žijem si v tom svojom svete tých mojich šperkov. Ale musím povedať, že vlastne keď som tu iba proste urobiť si telefon, aby mi dali ako nejaký deal, ktorý by mi vyhoval, aby som mohla volať do zahraničia, aby som mohla volať na Slovensko. Našťastie som teda stretla priateľa, ktorý to za mňa všetko vybavil, takže sa zo mňa stala tá blondínka, za ktorú muž robí všetko. Ale asi to tak malo byť. Som za to rada v podstate, že som vždycky bola tá žena, tá silná žena, ktorá si všetko vybaví a urobí sama. Tak teraz som taková tá blondínka, za ktorú priateľ vybavuje veľa vecí. Ale tím neurážíme blondínky. No, Ivana je ano blondínka, ale je to obrazně. A nemáte chuť se tam někdy vrátit? Ja sa tam vraciam stále. Ja vlastne i teraz na Vianoce ideme na Havaj a vrátim sa vlastne okrem toho, že idem na Havaj, tak sa takisto chystám na takovú tiež Gem and Jewelry Show v Arizone, na ktorú sa veľmi teším. Je to najväčšia ako trade show v Amerike, čo sa týka kameňov a šperkov. Takže dúfam, že načerpám nové inspirácii, presne. Takže vlastne, ako do Ameriky sa stále vraciam, ráda sa tam vraciam a dúfam, že jedného dňa sa možno mi podarí žiť pol roka tu a pol roka tam. A na té show budete i prodávat? Ne, nebudu tam prodávat. Idem tam výlučne iba ako nakupovať a pre inšpiráciu. A jde to vůbec zbalit si tady ufírek se šperkama a prodávat je v Americe, nebo musí na to být? Viete čo, ono je, vlastne nevím, pretože ja mám teda americké občianstvo, takže vlastne mám v Amerike, není to tam ako úplne, že tam potrebujete živnosť, ale potrebujete iba ako nejaké povolenie od štátu, v ktorom žijete. Takže v mojom prípade to D, neviem, jak je to v inom prípade. Ta vaše značka, je to váš full-time job? Áno. Je to momentálne full-time job vďaka design marketu. A za tou vaší značkou prostě stojíte vy, nebo máte nějaký pomocníky třeba s daněma, nebo s balením balíčků a tak? Som zatiaľ one man show, teda mám pani, ktorú mi robí dane, to je jediný môj pomoc. A teda môj priateľ, ktorý vždycky ráno so mnou príde, postaví mi stánok, všetko mi postaví, tak to je moja pomoc, ale inak všetko robím sama, ako od nákupu po predaj, balenie, výrobu. Zatiaľ všetko robím sama. A jak se takhle vyvinuly ty vaše šperky nebo ta vaše tvorba, kromě toho, že jste přešla i na jiný kameny než olivíny? Jak vypadaly vaše první šperky? Kromě těch, nemyslím teďka ty... V podstate, ako ja som z Goldfield sa v Americe vyrába hodne, ale jak vravím, proste sú to drôty, z ktorého niečo vyrobíte a ja som nedokázala prísť na to, ako to mám urobiť, aby to vlastne držalo ten tvar, pretože ten vlastne drôt je mäkký, aby ste z toho mohli niečo vytvarovať. A môj jediný kurz, alebo jediné, kde som sa raz prihlásila, bolo za $10, $10 kurz, ktorý vlastne zmenil celú moju tvorbu, pretože tam som sa naučila, čo mám vlastne urobiť, aby to držalo ten tvar. A tým som sa hodne posunula, že to začalo mať taký... že to držalo tvar hlavne, teda, že keď ste si tie náušnice zobrali a keď nemuseli ste si ich dávať vždycky dole každý večer, ale kľudne ste v nich mohli spať a tie náušnice držali tvar. To bolo najväčší zlom v mojej tvorbe. A to asi nebudete říkať, to asi je to proste oceľ na oceľ, že vlastne máte oceľový kovadlinku a oceľový kladivko a vlastne to vyklepete. Ale musí to byť oceľ na oceľ. A on ten materiál je docela hodně lehonkej, takže tam možná ani nepřipadá v úvahu nějaký těžký kámen, ne? Záleží, pretože ono vlastne záleží, jak hrubý vlastne ten drôt je. A poväčšinou práve ako ľudia majú rádi náušnice, že sú ľahké, že im to vlastne neťahá uši, takže vlastne používam na náušnice tenšie drôty ako napríklad na náramky. Takže potom záleží od hrubky toho drôtu, jestli je to ľahšie alebo ťažšie, no. A nesetkáváte se s tím, že jsou zákaznice, který prostě nenosejí zlatě vypadající kov, ale chtěli by stříbrnej? Áno, hodne.
A ja som sa práve toho obávala, keď som sa rozhodla presťahovať sem a keď som sa rozhodla ako predávať, že vlastne to striebro tu v Čechách bolo viac zastúpené než zlato a že tie ženy nosia viac striebro ako zlato. A vlastne keď som začala vyrábať, tak som aj trošku vyrábala zo striebra. Ale to striebro černá, vlastne je to prirodzená vlastnosť striebra, že vlastne keď ho necháte na vzduchu, tak on oxiduje s tým zlatom a černá. A vlastne to bol môj veľký zlom, keď prišla korona a ja som vlastne vycestovala na Vianoce na Havaj a to bolo, ja som tam mala v plánu zostať 10 mesiacov, ale medzi tým teda prišla korona, ja som tam nakoniec musela zostať 8 mesiacov a keď som sa vrátila, tak všetko striebro, čo som mala doma, ako proste vyzeralo nepekne. A vtedy som sa rozhodla, že to nebudem robiť. Poprvé tým, že som sa chcela fakt zameriať iba na ten Goldfield a striebro vyrábam na objednávku. Keď niekto veľmi chce, tak vyrábám na objednávku striebro. A když se dělá takhle ten Goldfield, nedělá se, nevím, třeba Platinum Field? Ne. Iba robí sa teda zlatý alebo rúžové zlato a používa sa buď 12-karatové alebo 14-karatové a ja teda používam iba 14-karatové. A vy jste jednou říkala, že vlastně Goldfield má skvělé vlastnosti. Tak jestli byste je mohla tady vyzvihnout. Ja by som vlastne chcela vyzvihnúť to, že ja vždycky na markete vravím každému, aby sa v tom sprchovali. Že voda to naozaj krásne čistí, ale ľudia sa toho boja, pretože sú zvyknutí práve na to pozlatené, že tá vrstva zlata sa zotrie. Ale u toho Goldfield to není. Ja mám výrobky, ktoré som vlastne ani nevyrábala ja, ale ktoré som si kúpila pred 20 rokmi a stále sú zlaté. A ono si musíme uvedomiť, že naše telo produkuje olej. A ten olej vlastne špiní to, čo máme na sebe. A vlastne aj keby ste mali rídzi zlatý reťazku a každý večer ju odložila, tak ona tiež nebude krásne lesklá zlata. Pretože vlastne ten olej a ten pod a proste, sa na tom akumuluje a keby ste to nevyčistili, keby ste sa v tom... Pretože keď máme zlato, tak sa v tom nebojíme sprchovať a ono to vyzerá pekne. Takže vlastne takisto je to aj s tým Goldfield. Keď to každý večer odložíte, tak vlastne tá vrstva oleja a tá vrstva potu, ktorá je na tom, tak na tom zostane. A počase to nebude vyzerať pekne. Takže tá voda tomu prospieva. Takže ja naozaj doporučujem, aby sa v tom ľudia sprchovali. Ja proste to nikdy zo seba nedávam dole, mám to vždycky na sebe. Začala som to vyrábať, keď som žila na Havaji, takže som v tom chodila pravidelne do oceánu. Morská voda tomu nevadí, ale nedoporučujem, pretože tie vlny nás veľakrát prekvapia a zoberú si to, čo chcú. Takže môžete prísť takto o veľa krásnych šperkov a okuliarov a telefónov a všetkého možného. Takže vlastne hovorím vždycky, že morská voda tomu nevadí, ale musíme teda dávať pozor na tie vlny. Ale bežné sprchovanie, bežné sladkovodná voda tomu vôbec nevadí a dokonca prospieva. Takže vlastne ľudia, ktorí sa v tom nechcú sprchovať, tak aspoň a nech to dajú vždycky do tej vody, aby sa to vyčistilo. Nedoporučujem s tým chodiť do hodne koncentrovanej chlorovanej vody, ako sú verejné bazény, pretože v podstate koncentrovaný chlór je jediné, čo škodí zlatu. Keď si zoberiete rídze zlato a dáte ho na 48 hodín do chlóru, tak sa vám vlastne rozpadne. Rozpadne sa vám na malé kúsky. Takže vlastne to robí ten koncentrovaný chlór, že vlastne ako odlepí tú vrstvu zlata z toho materiálu. Ono samozrejme, keď v tom pôjdete raz, tak sa nič nestane. Ale pokiaľ by ste to robili pravidelne, tak tým vlastne ten šperk ničíte. Ale bežným sprchovaním mu iba prospievate. My jsme měli před časem takovou malou hejterskou kauzu o navlíkaných korálcích. Nevím, jestli jste si toho všimla. Jaký rozdíl je mezi náramkem, který se navlíknou minerální korálky jenom na gumičku, a tou vaší tvorbou? Protože mně se zdá, že je mnohem sofistikovanější, že každý ten kamínek je speciálne na tom Goldfield drátku. Ja teda nerobím a nikdy som nerobila ako náramky na gumičku. Hoci nehovorím, že som to nikdy nenosila. Robila som jeden čas a mali sme náramky, ktoré boli navlečené na takom drôtiku. Boli ukončené zapínaním. Mali sme, že ste mi vlastne upozornili, že to nemám predávať, nepredávam to. A myslím si, že ja som tú kauzu teda tak úplne ako nesledovala. Ja nie som moc ako človek, ktorý chodí na sociálne siete, ale moja sestra ma o tom upozornila a nečítala som tie komentáre, ale počúvala som tie podcasty a s jedným, s čím sa ako fakt ako stotožňujem, je, ako Šárka Roja povedala,
my house, my rules. A vlastne teraz trošku odbočujem, ale aj preto ja nerobím to striebro, pretože to není niečo, čo je so mnou stotožnené. Ja proste mám rada ten Goldfield, je spústa dizajnerov, ktorí robia striebro a každý, myslím si, že keď príde na ten design market, tak má možnosť si vybrať. A ja nechcem robiť niečo, čo sa mi nepáči. Nehovorím, že sa mi striebro nepáči, ako nie každý môže nosiť zlato. Sú veľa ľudí, ktorí sa stotožňujú so striebrom. A tým vlastne, teda keď už sa vrátime k tým navliekaným korálkom, nehovorím, že to není tvorba, je to samozrejme tvorba, ale dokáže to urobiť každý. Ja nehovorím, že ako to, čo robím ja, nedokáže urobiť ako každý, hoci kto. Ako samozrejme, že ako ľudia, ja som takisto začala vyrábať šperky iba tým, že som si to ako doma nejak šmudlila a z toho sa proste niečo vyvinulo. Ale ako Šárka povedala, ako keby tam bol nejaký stánok, ktorý by si to ľudia sami urobili a dala by sa k tomu tá hodnota, tak ako s tým súhlasím. Ale tiež si myslím, že ako ten dizajn tam prostě není v tom navlečení iba na gumičku. No a jak teda vzniká takhle ten váš šperk? Takže vy máte ten drátek? Vzniká tak, že ja si prostě jako niečo vymyslím. Takže nejdřív si to vymyslím. No, ono to furt tak. Ja som človek, ktorý si jako nič nedáva na papier, což je chyba, ale nerobím to. Protože ja si vždycky myslím, že tady tá moja hlava je taký môj iCloud a všetko žije tam a preto vždycky vravím ľuďom a nikdy nenosia náušnice bez tých silikonových špuntov, pretože to není o tom, že ja nevyrobím druhú náušnicu, ja vyrobím, ale ja nemám nejakú formu, proste ja zoberiem kus drôtu, odstrihnem dve rovnaké kúsky a z toho niečo urobím a nemerám si to, koľko to má centimetrov, je to vždycky približne. Takže vlastne nikdy není mojím cieľom, aby všetky náušnice vyzerali rovnako, mojím cieľom je, aby ten pár vyzeral rovnako. Takže vlastne ja pokiaľ nemám tú jednu náušnicu fyzicky v rukách, tak nedokážem vyrobiť tú druhú, aby som proste to nejak ako približne vyrobila. Všetko vlastne vzniká tak nejak ako v priebehu, že ja si proste ako niečo vidím, tak si myslím, keby to bolo takto alebo takto, tak by som to urobila a vlastne ako najviac teda používam to, že vlastne navlečiem ten kamienok na ten drôt, urobím slučku, zamotám to, dám tam proste na tej jednej strane je reťazka, alebo keď sú to teda náušnice, tak proste vytvorím nejaký tvar tej náušnice. Veľakrát sa mi už napríklad vôbec nepodarí urobiť ďalší pár v tom istom tvare, proste sa mi to nikdy nepodarí. Takže prostě všetko vzniká tak nějak prostě v priebehu, čo ma napadne. A koukám, že máte na ruce takový krásný, zajímavý náramek, který vlastně je spojený a jde do prstínku. To jsem u vás ještě nikdy neviděla. No to je jako veľa vecí vyrobím a myslím si, že z toho urobím napríklad na ďalším markete niečo, ale potom mi to trvá strašne dlho, pokiaľ to vôbec predstavím, alebo to prostě skončí iba u mňa. Takže toto je jedno z tých vecí, ktoré skončilo iba u mňa. Malo to byť jako môj nový dizajn na leto, ale už je leto u konca a skončilo to tak možno na budúci rok. No, to ještě vezměte. To. Mně se to taky moc líbí. Fakt jsem to ani, nevím, jestli jsem to někdy viděla, opravdu řetízkem propojený náramek s prstínkem. Jako vzala bych tímhle zlato na milost, kdybyste to vyráběla. Tak vyrábám na objednávku. No, to je krásné. Mě by zajímalo, já jsem dělala šperky a strašně mě vadilo dělat u těch náušnic tu druhou. Že mě bavilo udělat to první a potom jako muset udělat stejně tu druhou, tak to pro mě byl hrozný oprus. Nedej bože muset jich dělat 5 stejných. Tak jak jste vlastně říkala, že žádný šperky u vás nejsou stejný nebo tohle. Tak jaký to pro vás je, že uděláte jednu náušnici a potom musíte úplně přesně podle ní udělat tu druhou? Mám s tým rovnaký problém a keby ste videli môj stôl, tak ja mám takové myštičky. Ja som proste zberateľ malých myštičiek. A ja mám ich asi 100 na stole a tam mám rozrobené veci. Že urobím jednu náušnicu a už sa mi nechce urobiť tú druhú, tak si to ako tady Pretože keď to začnem robiť, tak si treba vždycky odstrihnem ten drôt, teda odsvaknem ten drôt, aby bol rovnaký, aby som z toho mohla vytvarovať rovnaké veci. Ale pak urobím tu jednu, ale mňa medzi tým napadne niečo iné. Takže ja to odložím a začnem vyrábať inú. A tam trebárs už to dokončím a poviem si, tak tu sa vrátim. K tomuto sa vrátim a ja sa k tomu vrátim trebárs za rok. A tak to mám proste spústa takýchto myštičiek na stole
sem tam sa mi to pomieša. Niekedy mám taký deň, že sa k tomu vrátim raz za čas, ale to sa stáva strašne málo kedy a dorábam tie náušnice. Ako už tie rozrobené. Niekedy už zabudnem, čo som s tým chcela docieliť, vznikne z toho niečo iné, ale mám rovnaký problém. Preto práve mám strašný problém s tým e-shopom, pretože si neviem predstaviť, že by som robila, 10 rovnakých náušnic. A prodáváte i single náušnice? Že nevím, jestli to začíná být nějaký trend, ale občas vlastně slýchám, že žena nosí v jednom uchu něco droboučkýho a na druhém uchu chce mít takhle. Myslím si, že keď pozbieram tie svoje jednotlivé, tak z toho vznikne kolekcia. Ale áno, keď mi niekto povie, že by chcel iba jednu, tak nepredám to, čo mám, ako nerozdelím to, ale vyrobím tú jednu. Ja teda musím povedať, že strašne nerada, keď už niečo vyrobím, tak z toho prerábam niečo iné. Že už som proste do toho dala ten materiál, dala som do toho tú energiu, niečo som vytvorila a niekto mi povie, no ja by som to chcela, ale keby to bolo takto. Keby ste mi to urobili, ja vám to urobím, ale nové. Strašne nerada to robím, teda nerobím to vôbec. Ako vyrobím nové, ale neprerobím už to, čo bolo urobené. A slyším, s jakým nadšením vlastně o těch vašich špercích povídáte. Pořád vás to baví? Plně prostě každý den sednout za stůl a vyrábět? Ne. Ne, ja vyrábam doma, takže ja vlastne vstánem ráno a som v práci. A mám dni, kedy môj priateľ vstáva, odchádza teda z domu, ale chce po 6:00. Niekedy mám dni, kedy fakt o 6:00 ráno vstanem a ja si sadnem za ten stôl a proste on príde o 5:00 a ja furt v pyžame. A že som si ešte ani nestihla vyčistiť zuby. Ale mám dni, kedy si proste k tomu sadnem a neurobím nič. Proste sedím, hodiny nad tým sedím, pozerám na to a neurobím nič. Alebo treba začnem niečo robiť, nedokončím a mám dni, kedy neurobím vôbec nič. Vôbec nič. Takže ne, není to tak, že ako niekto si myslí, že proste sadnete a hneďka vás niečo napadne. Vôbec. A máte nejakú techniku, jak si oživit tuhletu vášeň pro tvorbu? Víš, že vám poviem, že mala som tohto roku, som fakt ako vyhorela na začiatku roka. Ja vždycky, keď cestujem, tak si beriem všetko sebou, pretože to zabalím do malého kufríku, dve páry klieštikov, štikačky, zopár toho. A tohto roku, ja nemám rada zimu. Takže ja stále po Vianociach, ako po štedrom večeri vycestujem niekam. A tohto roku som bola na Srí Lanke a rozhodla som sa, že si sebou nezoberiem nič, že proste nebudem robiť, že si fakt dám ako 2 mesiace pauzu. A chýbalo mi to, musím povedať, že tam mi to chýbalo, že som nevyrábala, ale ja som sa vrátila a vôbec mi to nešlo. Ja som vôbec nemohla robiť, ja som nemohla ani tekli ešte držať v ruke, proste mi to vôbec nešlo a teraz mala som ísť na ten design market a ja som bola to totálne, že ako koniec. Ja som teda už bola takto blízko, že to zruším, že proste nemám vyrobené, ja mám iba to, čo mi zostalo, ako strašne málo som niečo vyrobil, som nemala nápady, vôbec nic. A som bola teda strašne nešťastná, ale ten design market, tí ľudia, proste ja neviem, to bol strašne ako pre mňa, ten marcový design market, že tí ľudia proste nakupovali a ja som tam mala veci, ktoré som treba mala na stánku už rok a tí ľudia, ježiš, to máte nový, to tady nikdy neměla a prečo to máte vzadu, prečo to nemáte vyložené? No pretože už to tam mám dlouho, už mi je to trápne vykladať. A proste to bol pre mňa ako zlomový a proste ma to strašne nabilo, strašne ma to teraz tak som zase sa dostala do toho, že som prišla domov a zase som to začala klepať. Môj priateľ vždycky príde domov, hovorí, tak dneska zase máme řízky do toho klepu. Susedia si musí myslieť, že máme řízky každý den. Co vám design market dal od začátku, co se ho účastníte? Teda, čakala som inú otázku. Jakou? No pretože vy sa pýtate, čo vám dal a co vám vzal. A poväčšinou vždycky každý odpovedá, co vám dal a co vám vzal a ja musím povedať, že ja to musím povedať naopak. Spíš, co mne vzal. Jako s tým by som začala. Co mi vzal, pretože ja som sa vlastne, keď som sa rozhodla prisťahovať ako sem, tak ako preto som sa rozhodla do Prahy, že je to kosmopolitan mesto, je strašne ľahko sa dostať do celého sveta, to je pre mňa strašne dôležité a hlavne, že musím pracovať, keď budem pracovať ako kosmetička, tak to musí byť v angličtine.
No a ja som začala predávať tie šperky a vlastne som sa nikdy nedostala k tomu, aby som si začala hľadať prácu. Takže vlastne, keď nad tým takto rozmýšľam, tak Design Market mi vzal tú možnosť sa začleniť do toho každý deň chodiť niekde do práce. Za čo som strašne vďačná, pretože si neviem predstaviť, že by som mala každý ráno vstať a ísť niekde do práce. Takže vlastne Design Market mi dal môj život, ktorý mám teraz. Že si proste doma vyrábam, jak chcem, kedy chcem, môžem cestovať, kde chcem, kam chcem. Takže to mi dal Design Market, môj život, ktorý mám a ktorý mám rada, za ktorý som vďačná. A co vám nedává a chtěla byste, aby vám dával Design Market? Co vám ještě nedává? Co mi nedává? Tak to neviem. Tak to neviem, co mi nedáva. Ja teda ešte musím povedať, že co ma naučil Design Market je pracovať under pressure. Vždycky v štvrtok, piatok pred Design Marketom mám najviac nápadov. Proste keď som v tom strese, že už vždycky si poviem, tak budem vyrábať do 3:00 a pak začnem baliť. A pak začnem baliť o 8:00, o 10:00, pretože mám strašne veľa nápadov. A čo by som chcela, aby mi dal viac? Neviem. A máte na nás připravenou nějakou otázku? Mala som pripravenú logistickú otázku. Ja som číslicový človek a ja vlastne som s Design Marketom začala predávať na Vianoce 2019. A to ste sa vlastne prvýkrát presťahovali, alebo teda neviem, jak to bolo predtým, ale za ten rok prvýkrát na výstavišti. A vy ste tohto roku zmenili úplne dátumy. Jakože tam bola určitá, za tých 5 rokov, čo som s vami predávala, tak tam bola určitá, že ja už som vlastne ako vedela, teda kedy tie markety budú. A vy ste teraz úplne zrušili, ako prekopali to a dali ste úplne iné dátumy. Tak by som chcela vedieť, čo vás k tomu viedlo. A vlastne ste vložili ten letný market do toho, ten 7. A čo vás k tomu viedlo a jestli to tak bude pokračovať, protože mne tie dátumy teda vyhovujú viac. No. Náhodou vyšlo to tak, že rekonstrukce 500 Národního divadla, kde jsme byli 9 let, tak měla začít v roce 2020 a prostě trefili to do toho covidu a protože jsme to věděli dlouho dopředu, tak už jsme hledali místa, konzultovali to s designérama, tak co by se jim líbilo nejvíc a přesunuli jsme se teda na výstaviště a ve chvíli, kdy 500 byla hotová, tak jsme se tam vlastně vraceli vždycky na prázdniny, protože jsme si mysleli, že prostě je v Praze méně lidí, ale jsou tu turisti, takže o těch prázdninách by to tam bylo fajn. A věděli jsme teď, že se blíží rekonstrukce nový scény a že nebudeme moc 500 už používat. Takže jsme to vlastně překopali tak, aby zůstalo těch 6 design marketů a hod prázdninovej, že nebude. Jenže nám do týmu přibyl nový kolega a tím pádem i víc rukou nebo hlav na práci, takže mezi vlastně červnovým design marketem a zářijovým jsou právě jako zhruba 3 měsíce, tak furt nám to vlastně bylo líto, že ten prázdninový nebude, takže jsme hodně hledali spoustu variant různých lokací jiných a nakonec takhle k nám náhodou přišla ta Holešovická tržnice a zkusili jsme to tam a tím pádem byl 7. A my jsme 7 v roce, už jsme to takhle měli, ale bylo to podle mě jenom 1 rok, nevím, jestli to nebyl po covidový rok, nevím, protože jsme dělávali dva zimní design markety. A uvidíme, jak to bude příští rok, ale vlastně cítíme z designérů nebo z designérstva tu touhu být častěji na nějakých prodejních akcích a pak slýcháme ty stížnosti, že ta akce je nová, že není zavedená, že se tam designérům nedařilo. Tak se snažíme tohle vyslyšet a těch design marketů udělat víc. Tak uvidíme, jak to dopadne příští rok. A teda, čo sa týka tých dátumov, jestli si tohto roku, pretože vy ste vlastne, vždycky to bolo tak, že vlastne začínalo to v púlce března a bolo to čo 5 týždňov, cca. No a teďka ste to vlastne ako posunuli a tam vlastne vznikol tá veľká prestávka medzi tým.
No, mysleli jsme si, že prázdninový nebude. Okay. Potřebovali jsme najít vlastně nějaký červnový termín, zároveň jsme nechtěli, aby to bylo úplně těsně před prázdninama, kdy už tady někteří návštěvníci nejsou, takže to vyšlo vlastně na zhruba polovinu června a tím nám pak došlo, že nemůžeme dělat teda květnovej, takže musíme udělat dubnovej a ten krásný název, který po letech jsme tomu květnovému dali, Design Market Maj, tak prostě tím už není. A tak no, takže tím jsme popřesouvali ty termíny v této první půlce roku a podle mě v té druhé půlce roku tam je akorát změna s tím říjnovým, který často vycházel vlastně na ten svátek, který je a zároveň prvej Československé republiky. A zároveň jsou s tím spojený, myslím, že podzimní prázdniny nebo něco takového, takže to taky letos bude trošičku jinak ten termín. A vím, že máte ode mě jedné náušnice, nosíte jich? Já? Myslíte ty, jak jste mi jednou vytvářela na zakázku? Ty byly pro kamarád. Jo, okej. No já jestli můžu, tak já jsem právě jsem se tady překvapila, jak jsi říkala, že vezmeš zlato na milost, jsem ani nevěděla, že nemáš ráda zlato. Není to asi, že ho nemám ráda, ale tím, jak nemám, podle mě, téměř mám opravdu hodně málo zlatých věcí, nebo mosazných. A tím stejně to jako nekombinuju, že bych nosila to. Ja teda, keď môžem ešte niečo povedať, že ako mám tiež ako veľa zákazníčiek, ktoré mi napríklad povedia, že by sa im to líbilo, ale keby to bolo v striebre. A tak ja im napríklad poviem, ať si to vyskúšajú a že keď teda im to bude vyhovovať, tak aby sme teda vedeli délka a tak, takže im teda to v striebre vyrobím. A keď si to zoberú na seba, tak zostanú v tom zlate. Už sa mi to stalo hodne krát. Človek sa proste v tom musí cítiť. No. Veľa ľudí mi vraví, že k tomu musia dorásť, k tomu zlatu. Tak nevím. Dospěť, teda nie doraz, dospěť. Já bych právě strašně ráda přešla k tomu zlatu, nebo ráda bych to střídala. Ale pořád vlastně nemám tu základnu těch zlatých šperků, že mám právě nějaký jeden řetízek a zase nemám naušnice a nemám prstínek a vlastně nejsem schopná si to doplnit, abych teda mohla jako vyrazit v kompletu a neumím kombinovat stříbro a zlato. Ja teda musím povedať, že ja nesom človek, ktorý rád kombinuje. Alebo teda takto, ja strašne nerada vyrábam jako komplety. Že vlastne nesom taký ten meči person. Takže a každý sa v tom proste musí cítiť dobre. Takže jako myslím si, že ta kombinácia je, jak si dáte, tak hlavně aby ste sa v tom cítili dobre. No. Je to tak. Ale každopádně se podívám na to, co máte na tom prstě a ruce. Myslím si, že tím bych prostě to odstartovala. A taky ta moje otázka na ty větší kameny byla na základě toho, že já, když už nosím šperky s kamenama, tak prostě mám ty kameny větší. Takže já bych potřebovala s většíma. Viete čo, ja aj mám nejaké väčšie kameny, ale ono asi, jako prostě to je ten môj styl, to malinkatý. Ale nič není nemožné. A ještě obrací se na vás třeba budoucí manžele, že by od vás chtěli třeba snovní prsteny? A viete, čo vám pravdu poviem, že nemám to ráda. ne, protože já teda prsteny nedělám. Ja teda dělám jako tady ty prsteny, ale nemyslím si, že to je prsten, ktorý je vhodný na prostě požiadať někoho o ruku. Jako sú ľudia, ktorí vyrábajú krásne prstenie na markete. Lysis vyrába krásne prstenie. Já si myslím, že to je prsteň hodný prostě požiadať někoho o ruku. Že prostě takový malinkatý, ktorý já vyrobím. No tak naše kolegyně se teď vdávala a měli kroužky na slepice, ne? Nebo co tam měli? Takže jako vaše prsteny mi přijdou vhodný. A máte nějakou otázku na posluchačstvo? Co by vás zajímalo od nich vědět? Na co by vám mohli napsat zprávu nebo do komentáře? Asi jestli furt chtějí, abych vyráběla. Chtějí, chceme. Pretože teda musím povedať, že nerada vyrábam na kvantitu. Preto na každom markete za mnou chodia a oslovujú ma, jestli by som nedala do nejakých obchodkov, a to ja nerobím. Nemám nikde. Teda je jedna kamenná predajňa v Praze, ktorá predáva moje šperky. To je moja kamarátka. Ja tam
je vždycky niečo odnesiem, pak to zase zoberiem, ale nerada robím proste vyrábať iba preto, aby som proste vyrobila kvantitu veci, aby som proste niečo predala. To nikdy nebol môj cieľ a dúfam, ani nikdy nebude. Takže pokiaľ ľudia budú mať záujem, tak ja vyrábať budem, ale tak asi tak, no. Tak moc děkujem, že jste přišla, že jste nám povídala o své tvorbě a budeme se na vás těšit na některým z dalších design marketů. Ďakujem.